No. Dobre, ticho. Ja ti požičam na chvíľku. Vieš, ako život ide ďalej, ale chvíľku si raz užiješ. Dobre, už natáčam a minajú sa mi minúty. Chvíľku si raz užiješ, ty. Nazdar, vítajte u videa ako skrimovať s Majkom a Bličisom. Chcete vedieť skrimovať? Áno! A chcete vedieť ako správne na to? Jasné, že áno! Takže najzákladnejší skrim je niečo takéto. Scream je najpoužívanejší v metalcore a hardcore, ale môžeme sa s ním stretnúť aj v modernom pop-punku, aj v niektorých starých punkových pesničkách. Growl! Je to... Ja sa musím smiať. To nie je ťažké odpovedať. Vôbec. No dobre. Ďalej, tu máme growl. Growl sa začal používať v death metale, ale v dnešnej dobe sa používa už aj v deathcore a metalcore. A posledný tu máme yell. Yell je vlastne škriekanie, ktoré je najvyužívanejšie v metalcore a deathcore. Tak teraz vám ukážeme 3 jednoduché kroky. Ako na to? Dobrý! Prvý krok. Treba sa poriadne rozospievať. Nemusíte vedieť spievať ako anieli, ale hlavne si musíte rozohrať hlasivky. Come on, baby, keep it down. Honey, hush your lips. Po druhé, píte veľa čistej vody, pretože pri skrimovaní nemôžete mať suché hrdlo. Preto nemôžete piť nič podobné ako kávu. Iba čistú vodu to piť. Tretí a posledný krok je skrimuj vždy A všade! názorná ukážka. Keď prehráte hru na PC. Keď zakopnete. Keď spíte. Keď chcete niekoho zabiť. Na záver vám chceme poďakovať, že ste pozreli naše video a budeme vám držať palce. A pamätajte. Pokiaľ nikdy nebudete skúšať skrimovať, nikdy nebudete vedieť skrimovať. Nie, nebudete. Nikdy. Never. Nie. Never. Now bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Wickedest sound. Wickedest sound. Hasitka, spúšť. Nej, daj mi hajtku!